Zrúcanina neskororománskeho jednoloďového kostolíka sa nachádza v Bošáckej doline v obci Haluzice. Postavený bol v roku 1240 spoločne s obranným múrom, vstupnou vežou a strieľňami. Prvá písomná zmienka o kostole sa datuje k roku 1299. Okrem cirkevnej funkcie plnil aj úlohu ochrany pred povodňami, búrkami a nepriateľskými vojskami. Postupom rokov bol kostol upravovaný, najprv goticky, neskôr renesančne. Čiastočne zrekonštruovaný a zakonzervovaný bol až v roku 1968 a od roku 2013 sa tu realizuje obnova a výskum vďaka aktivitám dobrovoľníkov z občianskeho združenia Historicko-astronomická spoločnosť. Toto dielo sa volá Zrkadlenie. Rozmýšľal nad tým, ako tematizovať veci, ktoré sú dole pri našich nohách a tie, čo sú hore, ktoré sú nad našimi hlavami. Materiál, na ktorom teraz sedím, je smrekové rezivo. Je to drevo, je to taká drevená podlaha, ktorej tá podstata a toto ohnutie vzniklo ešte v roku 2019. Tu zrazu môže niekto prísť na kolobežke alebo proste na skateboarde alebo tu vojde bicyklom. V podstate je to o tom, že ako človek sa cíti v tomto prostredí sakrálneho priestoru. Tieto vlny boli umiestnené v priestore, kde sa kúpalo, kde ľudia chodili odpočívať, robiť nejakú aktivitu fyzickú. A teraz som hľadal miesto, kde opäť sa, kde to není a priori o pohybe alebo fyzickom nejakom výkone vojsť do kostola, ale človek tu vstupuje s pohnutkou pracovať na vlastnom duchovne. Hlavné kritérium pre výber tohto miesta bolo, že tento kostol, alebo loď tohto kostola nemá strechu. A ja som práve hľadal miesto, kde táto nebeská klenba je očividná, zjavná a nemá nás čo pred tým, čo prichádza z hora, chrániť. Niečom sme ako keby nahý. Sme bez toho, čo nás chráni, bez tej čiapky alebo bez toho, čo nám vytvára akési útulno alebo bezpečie, že je to nejaký nekomfort. No a tieto kvality sa mi zdali hrozne dôležité a v tomto kostole sa to ešte spojilo s tým, že ten kostol je na začiatku 70. rokov zastabilizovaný v tomto stave, v takej podobe alebo v takej architektonickom nejakom torze, že tie obvodové múry vytvárajú nad našimi hlavami akýsi frame alebo nejaký rám. My sami sme nejakou aktívnou zložkou, nejakou vnímajúcou, ale aj práve tými fyzickými telami, ktoré tu môžu behať hore-dole. Tak to, čo je dôležité, je, že to nebo, tá nebeská klemba nám hovorí o niečom, čo je nekonečne premenlivé a nestabilné. A raz tá klemba je krásne blankitne modrá a raz je do nej vojdu oblaky. Bol som za pamiatkármi, za starostom obce Haluzice a potom som bol za pánom farárom Jankovičom z Rímskokatolíckej cirkvi z farnosti Bošáce, ktorá tento kostol vlastní, aj to okolie tohto kostola s tým areálom a aj ho nejak spravuje. Takže od nich som si vypýtal, aké súhlasy na podporu umenia, proste som štipendia, čiže mal som rok na to, aby som finišoval tie prípravy konštrukčné a organizoval, že ako to budem realizovať. A zháňal som ľudí. A keď som vlastne získal tie peniaze, že to idem robiť a keď som všetko pripravil, tak som to naplánoval na maj tohto roku. Čiže aby som to v júni mohol otvoriť. Mal som tam nejakú rezervu, vždy v exteriéri pri takýchto realizáciách môže človeka
prekvapiť počasie. Že od 10. mája roku 2023 je to tu prístupné ľuďom. Celý ten proces bol viditeľný, čiže trvalo nám to tak zhruba tak do 10 dní. 9 myslím, a potom kým sme sa ešte pobalili a 17.6. v júni sme to oficiálne otvárali. Teraz to má trvanie do 1. októbra, kedy to bude deinštalované a opäť to čaká na svoj ďalší príbeh.